Mechanická práca. Mechanická práca je vo fyzike zadefinovaná ako dráhový účinok sily. Dráhový účinok sily znamená, že daná sila pôsobí po určitej dráhe a posúva teleso po tejto dráhe. Matematicky to môžeme vyjadriť ako súčin sily, ktorá pôsobí po určitej dráhe. Tento súčin teda označujeme písmenom dvojité V, ktorá predstavuje mechanickú prácu. Jednotkou práce je joule a 1 joule je to isté ako 1 newton pôsobiaci na dráhe 1 meter. Často sa v praxi stretávame aj s tým, keď pôsobí sila, ale po dráhe teleso neposúva. Čiže napríklad, ak sme v situácii, že budeme pôsobiť silou na nejaký kufor, ale nebudeme ho posúvať smerom hore, len budeme vyrovnávať účinky ťažovej sily, tak pokiaľ sa ten kufor nebude hýbať hore ani dole, práca konaná nebude. Hoci sme unavení, podľa fyziky mechanickú prácu nekonáme. Konali by sme ju len vtedy, ak by sa ten kufor posúval po určitej dráhe. Graficky môžeme znázorniť tento vzťah pomocou grafu, kde znázorníme na os Y silu a na os X dráhu. Tento vzťah je dobre aplikovateľný vtedy, keď smer sily a smer dráhy, po ktorej sa teleso posúva, teda smer toho posunutia, sú identické. Taktiež je výhodné ho použiť tam, kde veľkosť sily sa počas toho, ako pôsobí na dané teleso, nemení. Čiže pokiaľ bolo teleso pod vplyvom tejto sily, ktorá sa ale počas toho, ako ho posúvala po určitej dráhe, nemenila, grafom by bola priamka rovnobežná s touto vodorovnou osou. Čo potom predstavuje súčin F krát S? No tak F predstavuje túto hodnotu, to je F, toto je S, po ktorej bolo teleso ťahané alebo tlačené. No a ich súčin graficky predstavuje obsah tejto plochy pod funkciou sily. Čiže obsah plochy predstavuje veľkosť vykonanej práce. Môže dochádzať aj k prípadom, kedy sila počas toho, ako pôsobí na teleso a má nejaký dráhový účinok, sa mení. Čiže predstavme si prípad, že počas toho, ako sila pôsobila na určitej dráhe, postupne narastala z nuly až po nejakú maximálnu hodnotu. Opäť tu bude platiť, že práca predstavuje plochu pod touto funkciou. Vidíme však, že už nemôžeme to počítať len ako súčin sily a dráhy, ale v tomto prípade by to bol ako obsah trojuholníka, čiže sila krát dráha, sila tá maximálna, ktorú dosiahli, a z toho 1/2. Teda akási priemerná sila pôsobiaca na tej dráhe. Taktiež by mohla vzniknúť komplikovanejšia situácia, kedy by sa sila menila na tej dráhe podľa nejakej zložitejšej funkcie. Tu však už by sme sa nezaobišli bez integrovania, kde práca by bol potom integrál z funkcie síly. Dobre, takže toto je veľkosť práce. Ako som už spomenul, dôležité je, aby sila a posunutie, ktoré tá sila vyvoláva, mali rovnaký smer. Nie vždy však tomu je práve takto. Napríklad v prípade, že ťaháme nejaké sánky, tak zvyčajne, povedzme, že ich ťaháme po nejakej vodorovnej rovine, zvyčajne nepôsobíme práve v rovnakom smere silou, ako sa sánky posúvajú. Povedzme, že ich ťaháme za nejaký špagát a svojou silou pôsobíme v takomto nejakom smere. Čiže posunutie je v tomto smere a sila je v inom smere. Navzájom zvierajú určitý uhol.
Ak platí tento vzťah, tak nemôžeme zobrať celú túto silu a jej súčin s dráhou, po ktorej pôsobí, pre výpočet veľkosti práce, ale zoberieme len časť tejto sily, ktorá má rovnaký smer, ako je smer posunutia. Čiže je výhodné potom robiť to, že si túto silu rozdelíme na dve zložky. Povedzme, jedna zložka bude v smere toho posunutia a druhá zložka je v smere kolmom na to posunutie. Túto zložku označíme v 1, túto je v 2. Ak tie dve sily sčítam, čiže doplnením na rovnobežník, by som mal dostať výslednú pôsobiacu silu. Pre prácu vykonanú počas dráhového účinku tejto sily bude platiť, že je rovná len súčinu sily, ktorá má rovnaký smer ako dané posunutie. Čiže v tomto prípade len zložky F1 krát dráha. No a zložka F1 tu môžeme nájsť z pravouhlého trojuholníka bude platiť, že F1 je F krát kosinus alfa. Kosinus alfa, pretože je to pravouhlý trojuholník. Tento trojuholník je pravouhlý trojuholník, kde máme zadefinovaný tento uhol. F predstavuje preponu. No a ak chceme vypočítať priľahlú stranu F1, no tak pre kosinus toho uhla platí, že to je priľahlá strana, čiže F1 k prepone, to je F. No a z tohto vzťahu vyplýva, že pre F1 platí, že je to súčin pôsobiacej síly krát kosinus daného uhla. Potom teda pre prácu bude platiť po dosadení za F1, že je to súčin pôsobiacej síly krát dráha krát kosinus uhla, ktorý zviera sila s daným posunutím.